Máte občas dosť toho stereotypu na materskej a hovoríte si, že prichádzate o mozgové bunky? Čo tak skúsiť využiť potenciál váš i vašich detí a užiť si toto neopakovateľné obdobie a popri tom si rozšíriť vedomosti? Poďte sa učiť angličtinu spolu s vašimi deťmi. Ak ste rodič a túžite podporiť rozvoj vášho dieťatka a popri tom sa sami rozprávať v angličtine, tak táto skupina je práve pre vás. Či už ste úplný začiatočník, alebo už máte nejaké základy angličtiny, alebo dokonca hovoríte plynule po anglicky, v tejto skupine nájdete rady, tipy, triky, zábavné aktivity, ktoré pomáhajú učiť sa angličtinu spolu s deťmi. Čo keby učenie bolo pre vás aj vaše deti iba hrou? Čo keby ste vniesli angličtinu do vášho každodenného života s ľahkosťou? Poďme sa navzájom inšpirovať, poďme si vymieňať tipy a triky, názory, postupy a možno aj obavy ohľadom tejto témy. Môžeme diskutovať s rodičmi, pýtať sa otázky, zdieľať svoje skúsenosti. Poďme sa podporiť v tejto úžasnej ceste s našimi deťmi. Popri jazykovom rozvoji podporíte aj celkový rozvoj vášho dieťaťa, podporíte aj vzájomný vzťah rodič-dieťa a tiež sa rozprávate i vy sami v angličtine. S ľahkosťou, láskou, hravo a s radosťou prinesiete angličtinu do vášho života. Nepremeškajte toto úžasné obdobie v živote vášho dieťaťa, pretože už sa nebude nikdy opakovať. Ak sa chcete pridať, kliknite na odkaz pod videom a ja sa na vás budem tešiť. Spolu vytvoríme úžasné prostredie plné zábavy, zvedavosti a rastu.